toto by sme mohli povedať, že je akési verejno-súkromné partnerstvo. Myšlienka naša, Orange nám prispel finančnou sumou. Keď zoberete, že toto bol jeden z najkritizovanejších priestorov od hlavnej stanice smerom ku Orange Arene, tak vlastne si myslím, že sme mu dali takú tvár, ktorá je dôstojná tej akcie, ktorá nás čaká. A ja verím, že nikto po grafitiakoch nepríde prekreslovať tie diela. Takže z našej strany to bol skôr dobrý nápad, vlastne otočenie tej filozofie. Nechoďme čistiť, dajme priestor na to, aby sa tu vytvorili pekné veci. A mladí ľudia, ktorých baví graffiti, ukázali, že naozaj v nich je proste taká sila, taká tvorivosť, taký potenciál, že vytvorili naozaj krásne dielo.